Mamo, ¿qué era Bulaifus? No, mal som teraz taký telefón a som veľmi taký dosť rozčúlený z toho, čo mi ten pán rozprával. Takže poprosím, priateľa, zdravím vás a poprosím, aby ste zdieľali tento live. Pozdravujem Maja do Košic. Čakám na jedného pána, ktorý je z Banskej Bystrici, aby vám niečo povedal, čo sa stalo v Banskej Bystrici. A hlavne jemu chlapčekovi, ktorý má 7 ročkov. Zatiaľ ho tu nevidím ešte medzi priateľmi. Volá sa Lukáš. Len zdieľajte. Malého chlapčeka na bicykli zrazili dvaja gáčovia s bicyklami a prešli ešte po ňom, mali celý odretý. Ale zatím, ahoj Danilo, zdravím Marcelka, Bambula, zdravím Lukáš, som tu. Dobre, Lukáš, pošli mi toto a videl som, že si veľmi bol nervózny, lebo prakticky si máš aj lekársku správu a si bol aj na polícii a nikto s tým nerobí nič, lebo oni to tak robia, viete, jedná sa o romské dieťa a nikto to nechce robiť a chlapček má 7 rokov, viete. Ide chlapček na bicykla a idú do, prakticky, neviem, asi... Ja som ich nevidel, neviem povedať, koľko rokov majú. Ale Lukáš, pošli mi žiadosť, tak si vypočujeme, a že čo sa stalo, lebo aj mamička bola veľmi nervózna. Pošli mi žiadosť, tam na takú kameru, tam, kde píše správy, tam je taká zelená kamerka, na toto stlač. Jak píšeš Messenger, tam je v rohu dole, tam dole, tu dole v rohu je taká kamera, taká zelená. Dobre, už mám. Poprosím o vzdielanie, aby ste pozdielali tento live. Uvidíme, či sa pripojíme. Či bude ten signál dobrý v prvom rade. Vyhľadávate. Vyhľadávača. Máš dobrý signál na telefóne. To sa týka internetu. Nemá slabý internet. Nič nenašlo. Už sa nespojíme. Nič. Už nič, Lukáš. Slabý signál máš. Skús ešte raz. Stoj na jednom mieste. Sadni si tak, kde so s telefónom, lebo keď budeš chodiť a behať, tak ten signál ti bude... stráca sa ten signál. Takže by som ťa poprosil, aby si sedel tak, kde na jednom mieste. Pošli mi ešte raz tú žiadosť. Nebehaj s telefónom, stoj na jednom mieste, vyhľadaj dobrý signál, kde je a tam zostaň. Lebo ťa veľmi ťažko vyhľadávaš. Dobre, stoj tam, nerob nič. Takže predstav sa nám, krásny deň ti prajem. Čaute, ja som Lukáš Bystrici.
Včera sa mi stala taká vec, že som bol na nákupe s rodinou, s deťmi, no a najstarší syn si odbehol na chodník a proste jeden ho videl, že je Róm, tak ho zrazil a ten druhý proste ešte mohol zabočiť, lebo mal tam veľa metrov od seba, že by nemusel do neho zraziť. No a ten druhý ešte po ňom na sval prešiel. Odpľuli si, že banda cigánska, a utekali preč. Nemali sme ich šancu chytiť. Prišla polícia, hneď sme išli do sanitky, vyšetrenie mu spravili, chvála Bohu, to dobre dopadlo, není mu nič, ale chlapec mi má traumu. Môžeš mu ukázať, ak vyzerá malý, môžeš mu ukázať tvaričku. Daj bližšie tú kameru, daj bližšie kameru, lebo nevidíme. Bližšie kameru daj na ňo. Na ňo daj malé, na malého, ukáž mu. Očko má celé chytené, vidím, celé má fialové. Aj tu na čelo má celé. A koľko má 7, ako sa voláš? Ja sa volám Lukáško. A čo sa stalo? Včera sa stalo, že dvaja bicyklisti ma zrazili. A vieš ich popísať, ak vyzerajú? Nevšimol som si. Koľko máš ročko? 7. No čo? Takže daj mi ocka, buď tak dobrý, porozprávam s ockom ešte. No a potom prišli policajti a čo sa stalo? No žiadali sme, že aby kamerové záznamy, no a že kamera tam není a tak. Tak to vravil, tak jeden policajt vravil, tak jeden tak. No. Včera som išiel s ním doktorovi a ten doktor bol proste, on si proste ešte si ich zastával, že to určite nespravili na schvál a tak, no. Že... Ale ty si to videl, nie, ty si bol asi, jak ďaleko si bol od neho? 2 metre, 3 metre, 2, 10 metre? 2, 3 metre. A ty si ich nevidel? 2, 3 metre si bol od neho a nevieš, ak vyzerajú? Lebo ja som bol za presklenými dverami, vieš, v stanici, ja som to videl z vnuka. Nevieš ich popísať približne o koľko mohli mať rokov, alebo... Byli so pliaci, tak 17, možno 18 rokov. A že aj napluli, hej, na chlapčeka si videl, že ako... Áno, áno. Že jeden kamarát sa za ním rozbehol, no ale zbytočne. A že svedkovia tam neboli, žiadni svedkovia, kamerový systém... Jeden taxikár sa našiel a povedal, že on tých cyklistov videl. Aha. A si bol na políciu, dal si trestné stíhanie, alebo jak to robíte? No, áno, rieši lekárskú sa. Lekárskú správu máš všetko? Jasné. No odfoď mi lekárskú správu, aby to potom pošli. Už som ti ju poslal. Hej, už si mi poslal, dobre. No a na Facebooku potom ľudia vypisovali, že a čo, že o jedno cigánske dieťa by bolo menej a takéto, vieš? Ja, Džovia, len toto vedia, že by oni boli o jedna, bo dobre, že koronavírus tam je. Vidíš, Džovia, toto nám prajú furt, ešte aj našim deťom nedajú pokoj. Ešte aj do našich malých detí sa púšťajú parchanti a potom hovoria, že my sme rasisti, že my robíme to zlo. Však oni nás provokujú, po celý čas nás len provokujú a ponižujú. Kde sa dá, či na sociálnej sieti, či verejne, či v obchode. Však ten rasizmus na Slovensku kvitne. Normálne kvitne ten rasizmus a fašizmus a nikto s tým nerobí nič. Ešte ani policajti, čo by mali stať pri nás a bodáču, tak ešte aj oni. A čo policajti, jak zareagovali? Že oni s tým nemajú čo robiť a tak. Ale máš papier od policie, aj toto mi pošli. To nemám. Nedal si trestné stíhanie na páchateľa. Však mali ti mohol prísť o oko, však normálne celé fialové oko má. Však keby prišiel oko, kto by za to bol zodpovedný? Jak oni si toto môžu gadžovia dovoliť? A mali, keby prišiel oko, potom čo by sa páchateľ neznámy? Ja, to je cigánske dieťa. Tak to nikto nerieši, nie sú kamery, nie sú svedkovia. Nie, nikto, nikto, nám Rómom sa nemá kto ospravedlniť. Ešte ani prepáč nám nemá kto. Na nás budú plúvať. My budeme žiť tejto zemi v strachu. Budeme sa bať o svoje životy. Pri týchto gadžoch. Oni si môžu robiť s nami cigánmi, čo chcú oni tam. Žiadny zákon pre nich neplatí. Takže ani svedok, ani kamera, ani lekárska správa, ešte ani policajský záznam si nemáš. Nemáš policajský záznam. Vôbec, že sa policia vyjadrila. No, že s tým oni nemajú čo robiť. A boli tam proste veľa ľudí a
keď sme sa pýtali, tak oni nevideli nič. Nikto nevidel nič, nikto nepočul nič, nikto s tým nechce mať nič, lebo sa týkal romské dieťa. Ale keby sa týkalo o gadžovské dieťa z majority, tam by už to také halo by bolo, že koniec. Už celý Facebook by bol len o Romu, keby Romu toto spravil gadžovi. Už celý Facebook, už všade by sme boli. Že jak sme si to dovolili? A prečo toto a tamto? Vieš, aby nás urážali, preklínali by nás. Ale každý, jak to spraviť, tak nikto nič. Aj do školy sa mi teraz chlapec bojí. No. Lebo si je vedomý, že mu to na slova spravili. A tak. Tak očko, tu má celé prešpiknuté, máš, ak keby mu vypichli oko, alebo dačo by sa mu stralo. Tam by chlapec oslepol by ti, oslepol syn. No. Na to je sranda 7-ročnému chlapčekovi z bicyklo ples pod tváre. Na čo ste sa dočíta, zblaznili gadžovia. A lekárska správa, okamžite mi pošle aj fotky od chlapca, ja to hneď dám vám voku, všetko. Aj fotky mi pošli, jak ma očko chytie, no odfoď a pošli mi to. Aj dobre, lekárskú správu. A Petrovi Polákovi, alebo tam dáko mi nech sa s tým takto zaoberá, nech s tým dačo robia. A nikto není zás, naše deti budú byť, to chce, keď kopne, to chce do nich plúdne a nikto to, všetko je purschované, všetko len pod stôl je to zhodené. A na romské deti si každý môže dovolovať, čo chce. Tak kde žijeme, v jakej zemi? V jakej zemi to žijeme my? Na romské deti nemáme právo žiť? Nemáme právo na slobodu chodiť do roboty, jak normálny bežný človek. Ale to len na Slovensku, furt toto je tuto. V iném štáte to nikde není, len furt tuto na tom posratom Slovensku, furt ten rasizmus kvitne. Naši Romovia majú strach o svoje životy, boja sa. A jak môže niekto prísť tak až maličkému chlapčekovi, ktorý má 7 rokov, prejdu mu s bicyklom po tváre, ešte ho aj naplú, jak mu povedali? Že banda cigánska oplúli ho ešte. Že by mater pojebal, ten gadžuk to tak povedal. Kajo Karolde, dajte Máru. Že by ich pána Mária skárala. Nik ešte aj teraz sa musím rozčilovať, no, nedávno som si spieval čaj, na mŕdu žiť. A aké mám chuj, aké mám kalegáňu, som na chuj, ja som Cikavle, cikne z mange, ukáž, moja, jak sa má? Čo? A tu ťa neboli, nič na predušky, alebo tu hore, nič, ruka ťa neboli? Nie, nič ma neboli, iba toto, keď ti chytím. A on ti z bicyklo prešiel po tvári, TTK, a čo? Áno, ja som na betóne tvárou bol. Ujo sa bude modliť dneska za ňo, neboj sa. Dneska budem sviečky paliť na gáča. Za teba, neboj sa, mročo. Dokonca ešte, keď behal, tak sa na mňa pozrel, dokonca ešte povedal, že ešte aj ach. Joj, náne len sírom, lamare, romen, digode, banské bystrici. Roma, v kecer, pine čaje, kere, poslováčiko. Nevedia sa brániť, žiadny zákon ich nechráni. Išiel ku doktorovi, lekárska správa, čo ti dal doktor, čo je tam napísané? Čo? Lekárska správa, čo je napísané tam? No, že bol vyšetrený, ale že nemá nič. Aha. Že ak sa mu bude zhoršovať, takže spravia mu komplet vyšetrenie CT. Ale však mohol mať ľahký otras mozgu, alebo dačo mohol mať aj porušak. Včera som urobil ten rengen, tak nezistili nič, že má dačo v hlave. A s bicyklom po hlave mu prejsť? A čo oni sú už normálni, títo ľudia na tom Slovensku? A potom, že kto tu šíri nenávidť za rasizmus? A však oni nás provokujú, však oni útočia na naše deti, na naše citlivé miesta. Oni vedia veľmi dobre, že deti sú pre nás všetko, že to je náš život. No toto je sila, fakt. Ale slušne sme si na nákup išli ako rodina, že ideme si napraviť a na autobus. Lebo my ešte od mesta bývame asi 9 alebo 10 kilometrov. No a toto sa stalo. A ty si nevedel chytiť toho gáča, tak kde tam zabehať za ním? Ten chudelec, ten márele gáčec. My sme sa za ním rozbehli, ale to už bolo... Oni utekali, oni mali tie bicykle, tie také... Horské. Skákacie. Asi takéto hrubé gumy. Čo?
A skús dať nám policiu a dať to aj papier a nenechaj to tak, nech sa niekto ozvetí, alebo tak rozumieš, lebo toto si nemôžu dovolovať na malé decku, ktoré má chlapček len 7 ročkov má. A to sa môže stať hoci komu tam na Slovensku. To je také varovanie, že nech si dávajú naši Romovia pozor na deti a nemáte ich nechávať deti samé. Fúr buďte pri nich aspoň meter, dva, bo vidíte ich nešte sa len gepelega a džengie. Treba mať, to je také varovanie pre vás všetkých Romov, ktorí žijete na Slovensku. Buďte v blízkosti svojich detí. Na, aspoň meter, ďalej ani nejdete, od meter buďte pri nich. Lebo vidíte, jak táto rodina, tento chlapček bol sám, od ocka bol asi 3-4 metre. Jak od neho si bol ďaleko? 3 metre, 4? 2-3 metre, viac nie. No, a to muselo byť rýchlo to muselo byť. Polka, no. A ešte, jak mu povedal chlapcov, ty cigán, alebo jak mu povedal? Že cigán šivavý. Také. Cigán šivavý, hej. O tí paholkovia, čo celý život na pánske robia. Lebo prvý ho prešiel, on mu prešiel po chrbte a ten druhý cyklista mu prešiel po hlave. Si šmata, niekedy by toto zrobil mojej dcer, tak ja neviem. No, nie, prvý cyklista. Ty Boha, a nikto s tým nerobí nič. Nikto nič, policia, nikto nič sa ti neozval. A dal si to na Facebook, alebo máš to na Facebooku dakde, alebo si rozprával o tom dakde? Žena to dávala na Facebook, ale tam títo gáže vypisovali kadejaké kokotiny, že malo skapať a toto. Tak sa na to už pozerať nechcela, tak radšej to odstránila. Všetko mi skrinču, všetko, keď budú tam na sove na útoky na nás, na Romov, že nám prajú smrť, všetko odchoď a všetko mi pošli, ja to všetko zverejním. Všetko, kto preklina nás Romov a kto nám praje smrť, všetko foť, odfoť všetky screenshoty a da pošli to mne a to všetko zverejním. Jak nás nešia priklinajú a jak nás prajú smrť to tí gáčovia. Všetko mi pošli. Nevymazuj, všetko mi pošli, odfoť všetko, každý jeden screenshot. No, tak dávajte na seba pozor na malého a to je také varovanie, tento live je také varovanie, hlavne pre vás Romov, ktorí žijete na Slovensku, aby ste si dávali pozor na svoje deti. Vidiazine pepeskere čavore nám po perilege marele gážege diliňajú navri. Banská Bystrica, Žilina, Nitra, ešte aj tam, čo to je Martin, tá tam však tá najväčší buzeranti žijú. Však tu je Kotleba, nie? Šlak by ho trafnú tam, kde je. Dobre, končím, bo už mám aj MDŽ dneska. Už také MDŽ som dostal dneska. Dobre. Nasladný som veľmi maličký chlapček, ktorý 7 ročky má. A dane svoji nadá. Dávajte si pozor na deti, aj ty si dávaj pozor. Hej, a už ho nepustí ani na krok nikde, furt ho pri sebe maj. No. Dobre, pošli mi lekársku správu, ja si ju prečítam. Dobre, díky moc. Ahoj. Ahoj, pozdrav. A malému kúp nejaké sladkosti, na čo mu kúp za mňa, hej? Jasné. Hej? No. Ahoj. Čaute. Dávajte pozor na seba. Nemá hýma, kúda, mdržím, hýna, dá, divé, mdržím. Tak teraz som nedávno tancoval a spieval, tam vidíte, vieš, také veci ma vytáčajú, čo sa týka nás Romu. Ďalne sa vo mne, som mám projelo tá hepečím. To nám je džungáli šivker, keď oni nám prajú smrť, heme šivker a džungáli. To nám vidí z iným popisku, za ním mena vidiazí nám. A soske, ten blokine nám dá Facebook, pundra váve. To mám ča blokine, vaška dá mám blokine, no malé. Kaj ten džan, nebo kaj se videí, ktorá vzorále. Kvôli tomu som fur blokovaný, lebo ľudia mi volajú a každý sa stiažuje na Slovensku. A fur som to len ja. A Petrovi Polákovi nevedia volať, lebo nie je žiadna dôvera. Nikto vám nevolá nikom, to je Romovia zo Slovenskou, furt kontaktujú mňa. V rokoľách sú problémy, alebo všetko ide cez mňa. Všetko cez mňa ide. Ale ja týmto lifeom som chcel len povedať toľko, že ľudia, ktorí žijete na Slovensku, dávajte pozor na deti. Vyďazíme pepeské reči a vore, namúkele nikaj korko. Bakala alati kala gađon riko nehine. A česte iné riko ne. Nakama in džugali ste vám krebu chojardo som fest. Mira Čajura, keď dá ten kerl, taj ma imen leska Andre Pagov. Rendešen calohi, no ano gipsosi, no upravo GTL, ano gipsosi, no. Mare osobna kuno del. Čavoreske bici ja prekalo muj pregele.
Janes Oinada. Tam Ira Czajorek, F ta Besz, ta mojej cery, keby to to zrobił, już dneska pod kislikom mnie. Już by o dneska ożarowali, co jest to tu czerwoną lampu. Dneska by był na ożarowani. Dawajcie pozor na dzieci. To jest warowanie, toto wideo jest warowanie pre was, pre wszystkich Romów. I ja z innym pepeskie czabore. Namukele nikaj, bo jest o svetosin. O gadzie dilinjaju. Niszcze, bach sa sti pre savore romengi. Ko ja no sam nie prepačinio, te penio vare sam prepačinio mangi. Sa ospravdujem, kiedy sam podal niečo sprosti. Bach sa sti pre savore romengi. Zdjeli neka da life od mi do chudel pe skurde guter. Zdjeli kere romale. Mi nikaj no gadzie, že so kere, my už nebudeme ticho, my furt penio. Mi ste zdjeli ne nada life od Romale. I kere pe zbečenem, savore. O, mahin mal mrdržava da adive. Ćao ti.